Takže čaute všetci, vítajte u nového short videa. Bolo by som rád, keby ste dali like a subscribe a ideme robiť nejaké šalenoci, takže poďte s nami. Takže tu sme všetci, hej. Ideme cez prechod prechodcov a akurát idú auta, pozor díry, lebo ťa takto zrazí. A takže už som tu na hlavnej stanici. Hej, a budeme tu dneska možno takých 20 minút, takže... Nechcete? A hej, či nie? No dobre, Taniš, dovidenia. Takže na konte máme jedného človeka a ideme sa prechádzať po Zborove a dávam ďalšie video, keď dačo uvidíme zase dajakú vzácnú osobu, takže sledujte a neprepínajte. Takže ide nám tu jeden taký Mikuláš, jeden Mikuláš nám ide. Hej. Natáčame na YouTube, že by vám nevadilo, že by sme s vami urobili rozhovor. Takže ako ste mohli vidieť, máme už dve vzácne osoby zo Zborova a keď chcete vidieť ďalších, sledujte ďalej. Kaj baviť za auto? Dobrá. Nazdar, nazdar! Do čo na to hovoríš? Ujo, tá co? Toto je 100% ignorant. Takže ak sa ti toto short video páčilo, určite tu zanechaj like, odber a keď chceš vidieť ďalšie takéto podobné krátke videá, tak tu daj zvonček.